Dobrý deň, vítajte u ďalšieho videa. Dnes budem dabovať, ale ešte predtým vám poviem jednu novinku. Takže, ak dosiahnem 50 odberateľov, bude špeciál. Bude veľký špeciál, takže sa tešte. A dúfam, že sa vám toto video bude páčiť. Ahoj! Walk, little walk, small talk, big thoughts, gonna tell them all just Film SRO uvádí zo seriálu Pat a Mat na Vienkovie pomerančová šťáva. No, už som si kúpil v Kobi jednote tieto krásne pomarančiky, ale čakám na Ondrejka, môjho kamaráta, lebo ja sa bojím sám ísť domov. A už ide, čau, poď, prvý. Čo seguješ? Ja nie. Prečo? Poď. To čo si kúpil? Ťažké. No čo si to kúpil, no? No pozri sa. No pozerám. Nevidíš to? Nevidím, slepý som, sorry. Počkaj. No, Vidíš, to je na poranče. To je na šťavu, tak. no. A Super. budeš to mačkať. Dobre, budem. Ale Dobre. budeš mačkať ty, no mňa bolia ručičky aj nožičky. Tak, daj tam. Dám, no, dám. Tak. Teraz. to Mačkaj, vytlačím. mačkaj. Um, No, to není dobre, to čo si kúpil? Hm? Počkaj, mám nápad. No máš, ukáž, Tak, tak. pripojíme tam pušku a ideme. Teraz by to mohlo Tak, ísť? ne, počkaj. Počkaj, mi si to držať, no držím. Poďme. Ťahaj. Pozor, aj sa to No, nedlomilo. No, už to máme. No máme? Máš? Máš? Pozor, odlomí sa to? Ne. Hovoril som ti, že sa ti to obromí. Ne. Kde si? No tu som sa Tu ťa si? zlákol. Jak ťa stade vyberiem. Vieš čo, na No. to kašlem, daj mi to a idem No, ale do pivnice. pomôž mi. Dobre. Čo tu teraz spravím? Škaj. No, Akože sám sa to musím vytrepať hore, ako si vôbec mi nepomôže aj aký dobrý pomarančík. A pohádžem si. jo, už to skoro mám. No, hop. Aj, padli. Postavím snehuliaka? Ja, nepostavím. No čo tam tak dlho robí? Už. Ešte posledná časť. Tak. Super. No som Áno? tu. Akože to tak dlho robíš, že... Čo si Pozri, spravil? čo som spravil. To na čo? Veď to si nemá robiť. Páne Bože, ako... Tak, ale teraz to zná postavíme a No. zistíme, čo je zle. Nič není zle, iba ty si slabý, akože... Tak čo teraz, no? No, dobre, počkaj, tak ja to vyhodím asi do koša. Dobre, výhodno. Ako Tak, zaplatil si to z tému, takže to bude lacné, čo? asi je. Tak, čo spravíš? No, že to dám do zveraka a to pôjde šťava z toho, mňam. Aj. No tak ty si génius. No ja Nič som tam není. génius. Dobre, Nič tam ráno, není. že konečne si prišiel Tak. na to, že som génius. No, čo Čo už? spravíme, no? No, máš niečo, aký nápad? Alebo máš niečo v krabičke? Počkaj, my sme múdri, no tak niečo postavíme. No, čo postavíš, čo? Ukáž. No bomba to není. No, máš tam niečo také? To bude Pozor. výborné. A z toho urobíme kohutík na pomarančovú šťavu. No, a to by mohlo ísť už konečne, no. Tak, prišrobujme. Prišrobuj, aby to držalo. Tak. Joj, a nejde. Teče? Neteče, nevidíš? Sakra. Počkaj, tak, keď to Počkaj. stlačím, tak nie? A čo? Už som tu. No, Tak, a teraz, A teraz- to pritlač. na pozor, aby som ja padnem po to. A pozor! Drž, Tak. Teraz. drž ma! No, Haló, halo. drž ma! Ešte silnejšie. Drž ma, haló! Nechce sa mi. Makaj. Nie, Jo, aspoň si Nie, chvíľku pleška. mohol držať. moja pleška, nie. Bola mi vidno, pleška, padla čapka. Á, to není Počkaj, dobré. nič nevidím. Prečo, veď? Čo nevidíš, čo? Samé svetlo. Akože nejaké špiny tam ešte za krkom. Musím vrátim to, no. Ešte pár pomarančov máme. No a Tak čo teraz pozri. spravíme? Niečo som tu postavil zatiaľ, čo som Ukáž, nevidel. tak ešte krabicu na to budeme potrebovať. No to nie je krabica, to je skriňa. Kde on zmizol? Kde je? Haló? Akože to čo je? To čo je? To čo je? Počkaj. Tyč, nejaká. No, čo to robíš? To asi ty, čo tam robíš? No, aha, jaká dzera. Pozri, ahoj. Čako. No čau, no.
Daj mi to. Dávam jedna blbosť, druhá Tak, druhá. blbosť. Tretia. Pozor, ešte tu do mňa toto. Tretia hovorím. No dávam, dobre, Daj. všetky ti dám, aj túto ti dám, aj túto, aj Dobre, túto. dobre. Čo to s majstrom, aha? Pozri. No, Už to mám, ukáž. už to mám. A čo to je, ha? To Pozri čo ešte na čo je? kolesko. A No. tak. Čo to im robíš? Takže presaj ti. No. Odsávač pomaranču 3000. No, ak na to budem potrebovať pomaranče, no. Počkaj. A rozkrojiť, aha. Dobre, a potom rozkrojím. sa to od toto. Idem to rozkrojiť. Chápeš? Čím to rozkrojím, akože to? Týmto nie. Ani týmto. Haló. Ani týmto. Čo chceš? Á, týmto nie. To pôjde. To ťahá, ťažké. Kde si? Ťažké to. Už mi to vybral, ale Už to máš? nemám. Ale ty máš. Tak ty Týmto. to poď, no. A bum! Počkaj za ruky. Prečo si to pustil? Moje ruky. Akože... Mám nové nechtíky znova. Budem toto. No, ale týmto by to išlo. Op. Aha, nejde. To čo si spravil? Ja neviem, no, a som mám ruky v celku. No, Pozri, a čo som takto by to vymyslel. bolo výborné. No, super. Tak, No, pozor na hlavičku. tak dávam ti pomaranč, no. Mhm. Ale aby som nespadol, to je výška, ty Pozor. kokos, to je výška. Teraz to tam daj. No, dávam. Bum. A teraz, pozeraj. No, ukáž, no to vyzerá dobre, to je super. No. Tak, a daj ďalší. Dávam. No. To je dobré. No viem. Aký šikovný si. No. Ja máme už šťavu, ešte ja Einstein. chcem. Tak Ale už dávaj nemáme. ďalšie. Nemáme. Jak No. nemáme? Málo som kúpil v tej koby jednote. Už nemám pomaranče. No, a čo urobíme? Počkaj. Tak ešte tu máme tie. No, čo vyberiem? No, tento napríklad, dobre. No, Tak. čo si myslel? Pozri. Žusík, no. Ňam, Džusík ňam. z Ikei. A Tak. z Ikei to je moc drahé na toto, nie? Ne, pohoda. Dobre, no. Tak Tak daj. nalejem to tam. Poďme na džusík. Super, no. Tak. Potoč Tak to tým dávame- už, jak predtým. Super. Podávame džusíky. Super, mňam aj ja si dám. Do prčic. Tak, máme. No, a je to. Na Super, zdravie. na zdravie. Výtvarník! Vladimír Beneš! Vladimír! Ja som stal krč do nohy. Pohoda, pohoda. Není dobré, dobre. Tak Tak asi musím asi končíme. skončiť, tak pa. Tak čaute, ľudze.